Ďakujem, pani predsedajúca. Zajtra začína olympiáda v Soči. Dobrý to moment hovoriť dnes o bilaterálnych vzťahoch a situácii v Rusku. Nemôžeme ukrývať to, že naše vzťahy s Ruskom sú minimálne naštrbené. Odzrkadľujú správanie sa Ruska vo vnútri krajiny a takisto vo svojom okolí. Ľahkovážny vzťah režimu k ľudským a menšinovým právam je odsúdeniahodný. Vonkajší tlak Moskvy na štáty vo svojom okolí a susedstve je neprijateľný a pripomína niečo ako novodobý kolonializmus, ako to už dnes povedali viacerí rečníci. Výstupy minulotýždňového samitu neboli ničím prekvapivé. Sme síce strategickí partneri, ale máme odlišné názory na mnohé zásadné veci. Medzi ne patrí dodržiavanie ľudských práv, ako aj situácia na Ukrajine. Naša pozornosť a reakcie na dianie v Rusku by nemali byť odvrátené zimnými olympijskými hrami. Naopak, toto je práve správny okamih, v ktorom udalosti v Rusku musíme aktívnejšie upozorňovať. Ďakujem. Frau Präsidentin, sehr geehrter Herr Ratspräsident! Ich glaube, dass es Zeit ist, die Stärken der Europäischen Union auszuspielen. Und das ist ganz einfach.